Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si povieme niečo o ranných rutinách, prečo by sme im mali venovať viac pozornosti, ako si vytvoriť tú svoju a taktiež ako vyzerá tá moja. Ranná rutina je už ako iste viete súbor činností, ktoré robíte počas rána tesne po zobudení. Každý má svoju rannú rutinu, no nie každý si ju vytvára. Niekto ráno vstane, umie sa, oblečie sa, dá si kávu. To je jeho ranná rutina, lenže nevytvoril si ju sám. Vytvorila sa nejak podvedome tým, že tieto činnosti stále dookola opakoval a opakoval. To, ako sa vytvárajú zvyky a ako nás ovplyvňujú, už isto viete, a rovnako som o tom robil video aj ja. Niekto si zvyk vybuduje za kratšiu dobu a ľahšie, a niekomu to trvá dlhšie a celkovo mu to ide ťažšie. Najľahšie sa nejaké zvyky vytvárajú z vecí, ktoré nás bavia a radi chceme robiť, čiže myslíte na to, keď si budete vybrať svoje zvyky, nie že si ako prvý zvyk vyberiete niečo, čo najviac neznášate. Zatiaľ najlepší spôsob na vytvorenie si vlastnej rutiny som našiel v knihe Atomové návyky, ktorú napísal James Clear. O väčšinu tipov, ktoré spomeniem v tomto videu, som našiel práve v tej knihe, takže kto si ju bude chcieť prečítať, odkaz nájde dole v popise. Prvý krok ku vytvoreniu si rannej rutiny je výber tých správnych zvykov. Podľa mňa by sa malo začať pomaly, ale nie veľmi pomaly, aby ste sa nenudili. Vyberte si jednu až tri činnosti, ktoré chcete robiť, a vyberte si jednu až tri, ktoré by ste mali robiť, viete, že vás možno posunú ďalej, ale veľmi sa vám nechce. Môže to byť niečo jednoduché alebo zložité. Môžete si ráno čítať alebo môžete ísť behať, to je úplne na vás. Druhý krok, podľa mňa veľmi dôležitý, je to, aby ste si ten plán na ráno zapísali večer predtým. Ja na to mám takúto tabuľu, ale môžete si to písať do zošita alebo na papier, alebo to je jedno kam. Možno aj do mobilu. Hlavne to píšte niekde na viditeľné miesto, aby ste na to natrafili, aj keď na to zabudnete. Každý večer si plán na ráno zapíšte nasledovne. Budem a doplňte, čo budete robiť, doplňte čas a vždy doplňte aj miesto, kde to budete robiť. Či už v kuchyni, v obývačke, v izbe, to je jedno kde. Týmto sa zvýši vaša šanca, že tú danú vec spravíte, pretože k tomu už máte jasnejší plán. Namiesto mal by som začať cvičiť alebo budem zdravšie jesť, napíšte urobím 50 drepov hneď potom ako vstanem o 7:00 pred zrkadlom v izbe. Alebo čokoľvek iné, nemusíte robiť drepy, to je jedno. Druhú aktivitu si naviažte na ten prvý zvyk. Napríklad, hneď ako dorobím 50 drepov, si pôjdem urobiť šalát. Hej. Alebo si robíte raňajky, hociaké iné, alebo nebudete robiť raňajky. Tým, že si to pripojíte k tomu prvému zvyku, si ľahšie vybudujete nový zvyk. Časom si takto môžete prepojiť viacero aktivít a vznikne vám z toho dosť pestrá rutina. Tretí krok sa môže zdať ako niečo nepodstatné a miestami je trošku divné, ale opak je pravdou. Ukazovanie a pomenovávanie je systém, ktorý má znižiť množstvo chýb. V knihe, ktorú som už spomínal, autor uvádza príklad s vlakmi v Tokiu a ako sa každý pracovník po skontrolovaní danej veci, ktorú mal skontrolovať, uistí, že je naozaj v poriadku, tým, že na ňu ukáže a zakričí jej momentálny stav. Určite si to neuvedomujete, ale robíte to tiež. Ťapnete si po vrecku, mobil mám, peňaženku mám, kľúče mám, môžem ísť. A toto isté robte aj s plánom na každé ráno. Večer, keď si budete zapisovať veci do tabule, si na jednotlivé aktivity ukážte a povedzte, kde ich budete robiť, kedy a čo budete robiť. Nebojte sa hovoriť nahlas, zo začiatku to bude trošku divné, ale časom si na to zvyknete a bude to v pohode. Snažte sa to hovoriť tak, ako keby ste to opisovali nejakému kamarátovi, ktorý na niečo furt zabudne a vy mu to máte pripomenúť. Pri tvorení nových zvykov je najťažšie si ich uvedomovať. A tento systém dosť pomáha uvedomovaniu si vlastných aktivít alebo činností. Štvrtý krok bude baviť asi každého, kto si rád prerába svoju izbu. Keď si pretvoríte priestor okolo vás, ľahšie sa naučíte nové zvyky, ľahšie ich budete plniť a celé vaše ráno a neskôr aj deň bude oveľa ľahšie prebiehať. Rovnako je to super spôsob na zbavenie sa zlozvykov. Ak chcete ráno čítať, na stôl vedľa budíka si položte knihu. Ak chcete cvičiť, činku si položte do stredu izby, aby si o ňu ráno zakúpili, napríklad maličkom, to je fakt super. Snažte sa robiť aktivity na rôznych miestach. Chápem, že nie každý má veľký dom, veľké izby alebo viacero izieb, ale spôsob sa dá nájsť vždy. Snažte sa vyčleniť si jeden stôl na učenie, jeden stôl na hranie. Nikdy si nepíšte úlohy pri stole, na ktorom sa aj hráte na počítači alebo kúkate nejaké filmy. Rovnako napríklad nerobte brúšaky na posteli, v ktorej spíte. Lebo keď ich budete robiť ráno, tak zaspíte pravdepodobne. Vyhráte si na danú aktivitu konkrétne miesto a držte sa toho. No a posledný krok je už len vydržať. Najťažšie sú vždycky prvé 3 až 4 dni. Keď to vydržíte, hlavné je už len neprerušiť reťaz. A ak aj náhodou porušíte svoju rannú rutinu alebo hociaký iný zvyk, dôležité je, aby ste ho neporušili dvakrát za sebou. Keď ho porušíte raz, tak je to iba chyba a môžete ísť ďalej. Keď ho však porušíte druhý raz, už si tým tvoríte návyk vynechávania toho zvyku. Čiže si robíte návyk, že porušujete návyk a tým sa stáva ďalší návyk. A teraz sa teda pozrime na moje ráno.
Je to viac menej jednoduché, ale o to išlo, aby som si na to ľahko zvykol, pretože už veľakrát sa mi tieto moje plány nepodarili a preto som začal radšej postupne a aj tak to bude mať nejaký účinok. Každé ráno vstávam o 5. Či už to je pondelok, streda, piatok alebo nedeľa. Jedine v sobotu si to posuniem do 6 alebo do 7, aby som sa trošku viac vyspal. Hneď potom, čo stanem, sa oblečiem, umiem a idem si 30 minút čítať nedočítanú knihu. Môže to byť hociaká kniha, ktorú práve čítam, alebo to môže byť niečo do školy, čo viem, že potrebujem prečítať. Viem, že 30 minút nie je veľa, ale každodenným opakovaním počas celého roku sa toho nazbiera naozaj dosť. Hlavne, ak sa mi nepodarí čítať nič iné počas celého dňa, viem, že aspoň tých 30 minút som si čítal. 30 minút si nastavím na časovači a keď zazvoní, tak idem 2 minúty meditovať. Meditujem, mal by som meditovať 2 minúty, ale väčšinou to je viac, pretože na meditovanie si budík nastavať nechcem, pretože viete, meditujete jedno s druhým a zrazu zazvoní budík a z celého toho vášho zenu a stavu mysle je nič. Takže budík si nastavujem a snažím sa to nejak viac menej odhadnúť. Keď meditujem dlhšie, tak mi to neuškodí a menej sa nestáva, pretože 2 minúty si viete odhadnúť. Ako náhle skončím s meditovaním, tak spravím 25 klikov. 25 klikov je nič, ale v podstate je to iba také rozohriatie na ráno, aby som sa trošku prebudil a aby mi to pripomenulo, že musím počas dňa cvičiť. No a tým vlastne moja rutina končí. Potom sa už len pozriem na tabuľu, kde mám napísané všetky veci, ktoré mám v daný deň urobiť a snažím sa ich urobiť čo najviac, čo najlepšie a v čo najrýchlejšom čase. Mne osobne pomohlo to, že som si z kalendára vystrihol celý jeden mesiac, nalepil na nástenku a zelenou fixkou som si zaznačoval každý deň, kedy sa mi podarilo dodržať nejaký zvyk alebo rannú rutínu. Ako som povedal, prvý týždeň alebo prvé 4 dní to pôjde najťažšie a čím ďalej budete, tým viac vás bude motivovať to, že už to dodržiavate povedzme 10 dní alebo 20 dní alebo mesiac alebo 2 mesiace. Čím viac tých zelených políčok tam bude, tým ľahšie to pôjde. Takže toto bolo všetko pre dnešné video, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak ste tu noví a nemáte ešte odber, tak ho určite dajte, aby vám neušli ďalšie videá. Ak máte nejaké pripomienky o videu, kľudne ich napíšte do komentárov. A rovno tam napíšte aj to, či máte nejakú rannú rutinu a ak áno, tak akú. Rád si to prečítam alebo sa tým inšpirujem. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.